Takže vás zdravím, milí čitatelia Biblie, milovníci Božieho slova. Tak aj dnes si preberieme ďalšie dôležité miesta z Božieho slova. Takto bude Žalm 69 a tam je proroctvo Ježišovi Kristovi, je to prorocký žalm, ktorý hovorí o jeho utrpení aj, aj duševnom, aj fyzickom, hovorí o jeho konci, hovorí proste o tom, že všetko toto bolo vykonané vlastne pre nás. A tam vidíme, že zažíval také prenasledovanie, že zle o rozprávali, ohovárali ho, zle o ňom hovorili. Je tam také miesto, že spievali si o ňom vtipné pesničky a tak a hovoril, že to, čo jemu robili, budú robiť aj nám. Takže keď sa nám dejú takéto veci, že nás niekto vysmieva, uráža kvôli tomu, že sme veriaci, že veríme v pána, že čítame Bibliu, že chodíme do cirkvy, že kážeme nie netreba si z toho nič robiť, pretože to isté robili aj pánovi. Potom je tam úplne prorocká vec, ktorá sa stala úplne detailne presne, keď Ježiš bol na kríži a podali mu, keď bol smedný, keď povedal žiť s ním, tak mu podali ocot so žlčov a naozaj toto sa naplnilo, to bolo proste predpovedané, že aj toto sa stane v jeho službe, v jeho živote a naozaj sa to naplnilo v jeho prípade. Takže vidíme, aká je Biblia detailná. Takže nič si nerobme z toho, keď nás niekto prenasleduje rečami, slovami, keď sa z nás smejú alebo niečo také, pretože to isté robila Ježišovi Kristovi, on si z toho nič nerobil, takže si z toho nerobme nič ani my. Nie je to nič vynimočné, nič strašné a v podstate to trénuje našu pokoru, proste opiluje to naše ego a je to úplne v poriadku. Každý si musí prejsť takou školou, každý kto slúži Bohu, tak zažije to, že ho svet odmieta, že sa ľudia smejú, ale nám ide o tie duše, ktoré sa obrátia, tí, ktorí povedia áno, tí, ktorí uveria v pána, tí, ktorí potom prímu spasenie. To je to, prečo to robíme a prečo sme ochotní trpieť aj takúto nejakú malú ujmu, keď je to nutné, dôležité preto, aby sa dialo Boží dielo na zemi. Takže to je miesto zo so žalmov, ktoré hovorí o, o pánovi Ježišovi Kristovi úplne jednoznačne, nedá sa to pomýliť, je to presne o ňom, o jeho živote. Potom tam máme skutky Apoštolov prvú kapitolu a tam je zaslúbenie to, čo je pre nás absolútne famózne, fantastické, dôležité. Ježíš nám zaslúbil Svetého Ducha. Dobre, že budeme pokrstení o svoje Svetým Duchom. Hovoril to cirkvi, aby neodchádzali ešte kázať Evangelium, aby počkali, kým príjmu moc Svetého Ducha, kým budú pokrstení mocou z výsosti. A potom vieme, že v druhej kapitole aj prišiel Svetý Duch, ale tu na Ježíš hovorí, že budete pokrstení mocou Svetého Ducha. Dobre? A keď to dohovoril, tak zastali jedna skvelá, vynimočná vec, prečo on je teraz pán pánov a král kráľov, a to je na nebo vstúpenie že sa vrátil do slávy ocovej, odišiel do kráľovstva nebeského, sadol si po pravici oca na tróne, kde odtedy vládne, kráľuje, okrem iného sa prihovára za nás a okrem iného krsti duchom svetým. A to, že my môžeme prijať krst Duchom Svetým, alebo to, že Ježiš povedal učeníkom, že potrebujú prijať krst Duchom Svetým, znamená, že Božie dielo na tejto zemi sa nedieje ľudskou múdrosťou, ľudskou mocou, ľudskou silou, ale deje sa to Božou mocou. Preto Božie dielo bude úspešné, je neprekonateľné, pretože moc Svetého Ducha je nebeská sila, Svetý Duch je Boh a nikto ho nemôže poraziť, nikto si s ním nemôže merať síly a nás pomazal a my mu slúžime touto mocou. Preto je tu církev, preto sú obrovské prebudenia a preto v každom národe je kázané Evangelium a v každom národe budujeme církvy, v každom národe sa obracajú ľudia, lebo Boh svoju církev pripravil, vyzbrojil pomazal Svetým duchom a to je absolútna bomba. <kým> Takže dôverujme, dôverujme v Svetému duchu, nech to není pre nás iba nejaká teologická záležitosť, ale nech je to pre nás úplná realita, nech je to proste každodenná prax našeho života, že aj my sme zažili to, čo Ježiš povedal, že budeme pokrstení Svetým duchom a využívajme tú silu a ten potenciál, ktorý z toho do našeho života prišiel, pretože Boh nás pomazal. Dal nám schopnosti, dal nám dary, dal nám silu a preto my môžeme urobiť všetko, čo on povedal. Preto on povedal, že dá nám je každá moc na nebi aj na zemi, preto vy choďte a učeníkov zo všetkých národov. Ale dodal, že počkajte, kým nebudete odjati mocou z výsosti, kým nebudete pokrstení svetým duchom. A to je, to je po a vzkresenie a na nebo vstúpení, ďalšia z absolútne dôležitých vecí, ktoré Ježiš urobil na tejto zemi. Proste všetko to bolo nahustené do, do, pár dní, kedy sa to všetko stalo, aj ukrižovanie, aj vzkriesenie, aj na nebo vstúpenie a potom aj naplnenie svetým duchom cirkvi A toto absolútne zmenilo svet. Zmenilo to životy jednotlivcov, mení to národy a mení to celú históriu národov, proste osud ľudstva, to, že vôbec môžeme byť spasení, môžeme vojsť do Božieho kráľovstva a že môžeme v moci kázať Evangelium, ničiť skutky diablové a poražať jeho silu, jeho moc každý deň. Amen. A potom máme ešte jedno miesto, druhej knihe Samuelovej, 5. kapitole hneď na začiatku je o tom, ako Davida aj ostatné kmene Izraela prijali za kráľa, pomazali ho za, za kráľa nad Izraelom a potom 40 rokov kráľoval David. A toto je fantázia takisto, pretože toto mu bolo zaslúbené, toto bolo prorokované a on cez mnohé boje, cez mnohé slúženia musel vytrpeť veľa zlého, veľa prenasledovania, veľa odporu, čo by človeka mohol zlomiť, zložiť, ale on stal vo viere, proste dôveroval pánovi, že jeho vôľa sa naplní, jeho zaslúbenie sa naplní, jeho slovo sa naplní, aj to dosiahlo. Preto aj my, každý jeden z nás, dobre, keď nám Boh dal zaslúbenie, verme mu, dôverujme Bohu a očakávame každý jeden deň, že zaslúbenie sa naplní, radujme sa z toho, prehlasujme to a príde do našeho života všetko to, čo Boh zaslúbil. Takže nech vás Boh požehná, pokračujeme v čítaní Božího slova, v budovaní viery a ak sa vám to páči, čo verím, že hej, tak zdieľajte, šírte tieto videá ďalej, celý ten projekt, prečítať Bibliu za jeden rok, nech vás Boh všetkých požehná. Amen.